Vieš, ako sa zrodil pravdepodobne prvý koktail na svete? Áno, majú v tom prsty námorníci. Grog je tradičný nápoj britských námorníkov, ktorý vznikol v 18. storočí. Konkrétne v roku 1740 sa britskí admiráli pod vedením admirála Edwarda Vernona rozhodli, že rum treba riediť s vodou, aby sa trošku znížila opitosť námorníkov. Vernon nariadil, že denné prídely rumu sa budú miešať s vodou v pomere 1:4. Tento nápoj bol dokonca aj pomenovaný po admirálovi Vernonovi, pretože ho prezývali Old Grog. Aj keď spočiatku námorníci neboli radi, že dostávali zriedený rum, neskôr si na tento nápoj celkom zvykli a okrem vody bol do nej pridávaný aj cukor a limetová šťava, aby sa bojovalo proti skorbutu. Grog sa stal neoddeliteľnou súčasťou života na mori a do istej miery aj pomáhal udržiavať morálku námorníkov. Aj keď dnes britskí námorníci tento nápoj nepoužívajú, jeho odkaz žije aj naďalej ako symbol jednej z námorníckych tradícií. Ak sa chceš dozvedieť viac o fascinujúcej histórii rumu a námorníctva, tak mi nezabudni hodiť follow.